Tu je presne, koľko by si mal podľa veku mesačne investovať na to, aby v 65-ke si bol milionár. Okrem mesačnej sumy ti poviem aj celkovú čiastku, ktorú za život zainvestuješ. V prípade, že si otával príliš dlho a začneš až v 60-ke, bude to drahé, celkový tvoj mesačný príspevok bude 14 333 eur mesačne a tvoj celkový príspevok za život bude 859 980 eur. Aby bolo jasné, zvyšných 140 020 eur je niečo, čo príde z výnosov z investície. Ak začneš v 50-ke, mesačný príspevok bude 3155 eur a celkový príspevok 567 900 eur. Ak začneš v 40-ke, začína to byť dosiahnuteľné, tvoj mesačný príspevok bude 1052 eur a celkovo navkladáš 315 600 eur. Ak začneš v 30-ke, začína to byť veľmi dosiahnuteľné, mesačný príspevok je 340 eur a celkovo navkladáš 142 800 eur. Ak ti to doteraz nedošlo, kľúčové je začať čo najskôr. Ak sa chceš naučiť základy finančného plánovania a ďalšie finančné koncepty, klikni follow. A nakoniec, ak začínaš v 20-ke, to je úplne ideálne, tvoj mesačný príspevok stačí, aby bol 95 eur a celkovo nadkladáš 51 000 eur.